Ten strach z toho, že by sa choroba mohla vrátiť, alebo možno spomienky na to, čo bolo, ono sa to v určitých obdobiach alebo intervaloch vracia. A niekedy, bohužiaľ, okolie reaguje veľmi nešťastne, tak ako to spomínala v tom svojom príbehu Vlaďka, kedy odmieta akúkoľvek zmienku o chorobe alebo o tom, čo bolo, alebo o tom, že by sa to mohlo vrátiť. Ale toto je veľká chyba, pretože tým, že tomu človeku poviete, že ale nehovor o tom, alebo neboj sa, nevráti sa ti to, tým mu nepomôžete. Jediné, čo urobíte, že ten človek zostane s tými pocitmi sám. A že má pocit, že tí ľudia, ktorí toto neprežili, nedokážu porozumieť tomu, že ten strach alebo tá obava sa určitým spôsobom stane súčasťou vášho života. A že vaša úloha nie je odmietať to, ale vaša úloha je naučiť sa s tým žiť a prijať to ako fakt. Pretože my, ktorí sme neboli chorí, možno máme takú tú ilúziu, že náš život nikdy neskončí, minimálne sa tým nezaoberáme, ale ľudia, ktorí si prežili ten dotyk so smrťou, tým, že boli konfrontovaní s chorobou, na konci ktorej môže byť aj smrť, tak už nikdy nebudú tie veci takto vnímať. Čiže niekedy je to veľmi ťažké ustať, ale pokiaľ má človek, ktorý bol ťažko chorý, potrebu hovoriť o tom svojom strachu, tak to najviac, čo môžem ako ja na druhej strane urobiť, je, že mu dám ten priestor, aby to mohol povedať. A že mu to nebudem vyvracať, pretože ja neviem, aké to bolo a aké to je. Prežil to on a on to. Podľa mňa to, čo najviac človek v tejto situácii potrebuje, aby s tým nebol sám, aby bol niekto s ním, aby tie strachy a neistoty, proste aby v tom nezostal sám, ale nepotrebuje počuť, že to tak není, alebo je to tak. V tomto si myslím, že ten strach nás, ktorí sme na tej druhej strane, hej, a máme strach z toho, že nemáme tým ľuďom čo ponúknuť, že nás to potom vedie k tomu, že im dávame veci, ktoré vôbec nepomáhajú. Hej. Proste presviečanie, bagatelizovanie, zavádzanie. Myslím si, že toto nepomáha.